Deti a psi majú spoločne pomôcť občianskemu združeniu Strážni anjeli, ktoré prevádzkuje útulok psov Žiary nad Hronom. Cieľom takéhoto kalendáru bolo získať viac finančných prostriedkov pre žiarsky útulok. Myšlienka sa zrodila v hlave našej členky občianskeho združenia Strážni anjeli. Je to pani Evka Vencelová, ktorá prišla s nápadom, že aj trošku inak by sa dal prezentovať náš útulok a celkovo občianske združenie. V podstate partnermi boli fotografi pán Pepich Ivan a Miroslava Taránzová, ktorí vlastne robili fotky v ateliéri pána Pepicha. Robili to vlastne zadarmo ako podpora občianskeho združenia útulku pre psíkov Žiar nad Hronom. Okrem toho finančné prostriedky nám zostali z aukcii, ktorá bola robená v minulom roku, a tak sme si mysleli, že tie peniažky, ktoré zostali, by sa mohli ešte inak prefinancovať. V prípade záujmu o kalendár v cene 10 eur sa môžete obrátiť na pracovníkov občianskeho združenia prostredníctvom e-mailu alebo kontaktov zverejnených na webovej stránke Žiarskeho útulku. Celá suma bude použitá v prospech Žiarskeho útulku. Zároveň chceme pripomenúť, že do 30. apríla môžete v prospech Žiarskeho útulku poukázať aj 2% z dane. Všetky potrebné informácie môžete nájsť na webovej stránke útulokziar.sk.